letná príprava v takom 8,5 týždňovom bloku, kde sme mali dve také dôležité fázy. Prvá, taká tá rozbehová, všeobecná, či už rozvojom sily, vytrvalosti, loptových hier, koordinácie. Po 4 týždňoch sme prešli v takom ľahšom regeneračnom mikrocykle, po ktorom nasledovali 3,5 týždňa, by som povedal, tej najťažšej práce. Zvyšovali sme postupne aj objem a intenzitu tréningových dávok, kedy sme zo 7 tréningových jednotiek na prvej fáze prešli na 9, to znamená, chlapci absolvovali aj, povedal by som, veľký objem tréningový. Myslím si, že to zvládli veľmi dobre, až na pár nejakých oškrenín a fakt veľmi ľahučkých zranení sme ho absolvovali takmer v 100% objeme a obsahu. To som ako veľmi rád a verím tomu, že keď sa chlapčatka oddychnú a budú ešte individuálne pracovať počas leta na sebe, tak jednoducho toho 20. nabehneme na druhú časť v predsúťažnom období a verím tomu, že to priniesie správny výsledok. Áno, príprave chodilo prebežne tak 15, 16 až 19. Všetko bolo limitované aj školskými povinnosťami, ako je maturita, závere školského roku, plus niektorí chlapci nechodili vôbec, pretože boli síce skalickí hráči, ale z iných miest potrebovali taktiež svoje povinnosti si školské dorovnať. Takže sme sa dohodli, že 20. sa stretneme už v tom plnom tíme a verím tomu, že ešte nejakí chlapci k nám prídu a že jednoducho budeme mať možnosť vybrať z kvalitného konkurenčného prostredia a portfólia hráčov na to, aby sme toho 9. mesiaci mohli byť viac ako adekvátnym súperom ostatným.